Začínajú správy po slovensky. Vitajte. Srbsko je silný a dobre organizovaný štát s dobrým vojskom. Platy, ktoré prijímajú príslušníci srbského vojska, sú vyššie takmer o 300 eur vzhľadom na obdobie pred nástupom tejto vlády. Pripomenul minister obrany Nebojša Stefanovič a spresnil, že vojaci, ktorí sú dobrovoľne na vojenčine, mesačne dostávajú 36 000 dinárov. Tiež pripomenul, že rozhodnutie o povinnej vojenčine stále nie je vynesené a bude mu predchádzať verejná debata, na ktorej svoj názor bude môcť vyjadriť každý dospelý občan Srbska. Premiérka Ana Brnabičová zároveň navrhla verejné rozpravy a konzultácie o všetkých návrhoch zákona a dôležitých otázkach, ktoré sa týkajú obyvateľstva. Minister vnútra Alexander Vulin a veliteľ helikoptérovej jednotky Nenad Nedić získali dnes plakety vďačnosti za prínos ministerstva vnútra Srbska v boji proti požiarom v Európe počas tohto roka 2021. Minister Vulin spresnil, že proti požiarom pôsobili najmä v Grécku, Severno-Macedónsku, Republike Srbskej a aj v samotnom Srbsku. V prípade potreby bude pomoc poskytnutá aj ďalším štátom a preto budeme pokračovať aj v investovaní do vybavenia a výcviku príslušníkov záchranných jednotiek. Dodal Vulin a pripomenul, že Srbsko využíva helikoptéry aj na rôzne iné akcie, ako je pátranie, preprava pacientov či pomoc pri transporte ťažkých predmetov. Epidemiologická situácia v našej krajine je čoraz stabilnejšia, hoci je stále viac než 1000 novo nakazených denne. Dobrou správou je, že do Srbska sa dostal liek proti koronavírusu americkej spoločnosti MSD. Prezident Aleksandar Vučić spresnil, že v zásielke sú tablety postačujúce na liečbu 11 500 pacientov a že štát zabezpečí lieky celkovo pre 50 000 ľudí. Zdôraznil, že by sa mali užívať 5 dní od pozitívneho testu na koronavírus a že sú určené predovšetkým pre najohrozenejších občanov, diabetikov a pacientov s nadváhou či srdcovo-cievnymi chorobami. Prezident zároveň ohlásil dodávku ďalšieho lieku proti ochoreniu COVID, liek spoločnosti Pfizer, ktorý Srbsko zadováži v prvom kvartáli budúceho roka. A ešte najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS, ktorá sa aktualizuje denne o 15. hodine. Za posledný deň v Srbsku bolo testovaných vyše 14 500 ľudí a z nich 1359 malo pozitívne výsledky. Benzínová stanica, ktorá sa nachádzala v centre Starej Pazovice z cestu obecnej správy, je od včera zatvorená a presťahovaná do novej lokality na ulici Novosadská BB pri kruhovom objazde smerom na Indiu. Nová NIS Petrol benzínová stanica Stará Pazova 3 je už otvorená pre zákazníkov, je moderná, postavená na výhodnom mieste. Šoféri môžu do konca roka tankovať G-Drive 100 benzín a G-Drive diesel premium kvality po cene štandardného benzínu respektíve Eurodieselu. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii podajú trestné oznámenie na 38-ročného šoféra z Indie kvôli porušeniu dopravných predpisov. Totiž auto značky BMW šoféroval s 2,41 promile alkoholu v krvi, pričom zletel z cesty a ľahšie sa zranil. Dopravná polícia apeluje na vodičov, aby nešoférovali po užití alkoholu. A ešte jedna správa z ministerstva vnútra v Srbskej Mitrovici. Policajti pri prehliadke bytu 38-ročného muža z Mitrovice našla a zhabala 153,8 gramov materiálu, o ktorom sa predpokladá, že ide o amfetamín a 169 tabliet zo zoznamu psychoaktívnych látok a tiež digitálnu váhu. Kvôli podozreniu, že sa muž dopustil trestného činu neoprávneného držania opojných látok, bude voči nemu na príslušnom súde podané trestné oznámenie. Knižnica Dositea Obradoviča v Starej Pazove pozýva na podujatie, ktoré sa bude konať zajtra, 16. decembra. So začiatkom o 19. hodine ide o predstavenie stand-up komédiu Byty stanoje, 7 tvári predraga Péďu Vasiča v prevedení Drama Mental Studio. Vasič sa stal populárnym ako dieťa, keď hral postavu stanoja vo filme Monte Video, Bocte Video. V stand-up komédii pôjde o dobrodružstva mladého herca. Dávame vám do pozornosti Second Hand Bazar, ktorý sa koná v týchto dňoch až do 17. decembra, teda do piatka, na starej evanjelickej fare, ktorá sa nachádza na ulici Karadžordeva 4. Otvorený je od 14. do 19. hodiny a za symbolické ceny je tu v ponuke oblečenie, obuv, ale aj iný tovar, napríklad tašky, textil do domácnosti či časti ľudových krojov a podobne.
Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra 16. decembra budú v čase od 8. do 14. hodiny bez elektrickej energie užívatelia v bytovke na ulici Karadžordeva číslo 7 v Starej Pazove. Vo štvrtok rovnako ako dnes, bez slnka, oblačno po celý deň a meteorológovia dokonca pripúšťajú aj slabší dážď. Teploty sa budú držať nad nulou od 2 do 4 stupňov a vietor slabý severozápadný. A ešte posledná informácia meninová. Dnes sú vo vojvodinskom kalendári mená Ivor a Ivica, zajtra Albína a Bela. To už bolo na dnes všetko, majte sa pekne.